Dobrý deň. Takže dnes vám ukážem, ako sa chystá jednoduchá vec, karamel. Každý ho asi pozná, ale niekto si myslí možno, aké je to zložité. Je to vlastne iba cukor. Ukážem vám asi najrýchlejší, najľahší spôsob, ako sa to robí. Takže dáte si panvicu na oheň, nenecháte ju, kým sa rozpáli, nasypete si do nej cukor. Nie úplne pri najsilnejšom ohni, aby vám po stranách nehorel. Dáte si mierny oheň, cukor, nemusíte sa báť, že by zhorel, keď je na jemnom ohni. Nemusíte ho ani stále miešať. Pozeráte, ako sa topí. Jasne, neodchádzajte od neho, lebo stáva sa, že karamel vie zhoreť, potom je čierny, horký, už sa nedá ani použiť. A takto už keď vidíte po stranách, že sa pomaličky topí, tak si ho môžete premiešať. Zase chvíľočku počkáte. Je to za minútu a pol pripravená vec. Treba dávať pozor, aby nezhorel. Je to ideálna vec ozaj na dezerty, či už hotový karamel si dochutíte nejakými sirupmi alebo nejakým výluhom z mety. To už je na vás. Je super do omáčok, do jedál, do kapusty. Pustí tomu jedlu úplne inú chuť, ako keď dáte iba cukor. Viac menej vidíte, karamel je skoro hotový. Teraz, keď máte hotový karamel a chcete ho použiť buď do dezertu alebo do niečoho, nikdy nevkladajte niečo studené alebo tekutiny do toho karamelu, lebo ten karamel proste silno stvrdne a nedá sa už poriadne použiť. Takže ak je takto hotový, riedky, ukážem vám asi, ako vyzerá hotový karamel. Asi takto. Krásne žltá farba, zlatá. Môžete si takto vytvárovať, čo len chcete, keď chcete nejakú ozdobu z karamelu. A proste karamel vylejete jednoducho do toho jedla alebo do pudingu a zamiešate ho. Je vždy lepšie vylievať ho do niečoho, čo je teplé, aby karamel nestrudal, aby sa tam dal rozmiešať. A jedna rada, keď máte karamel hotový, neskúšajte ho prstom, že aký je, lebo sa vám prilepí o prst a urobí sa vám taký plosgier, že môžete ísť na pohotovosť. Ukážem vám teda asi, čo sa stane s tým karamelom, keď ho zalejete vodou. Takže asi toto. Keby tam dám vyššie vody, kľudne mi to môže frknúť do tváre, takže som dal iba menej vody, vidíte. Karamel je tvrdý, ťažko sa s ním už dá teraz robiť. Keby ho znova chcete použiť, tak jedine naliať doň vodu a ho poriadne rozváriť, ale už to není ono. Aj panvica, ak sa vám náhodou niekedy niečo stane, nalejte tam kopec vody a ten karamel jednoducho vyvarte. On sa vám rozpustí a potom ho vylejte. Takže viac menej, keď chcete takúto kocku z karamelu, zalejte si ho aj studenou vodou, len dávajte pozor na oči. A to je všetko. Jednoduchá príprava. Majte sa.